Skanska Pezinok s domácim celkom Slovintegra Levice. V minulom kole naši oba celky hrali vonku u súperov. Spišská Nová Ves podľahla Pezinku, zvíťazila s Pezinkom 90-59 a Inter porazil domáci celok Levíc 81-74. Toľko štatistika. Teraz mi dovolte predstaviť oba celky. Najprv hostia Skanska Pezinok s číslom 5 Lukianec, s číslom 6 Mičuda, s číslom 7 Michálik, s číslom 11 Petráš, s číslom 15 Snopko, s číslom 16 Došek, s číslom 20 Sečeň, s číslom 21 Urland, s číslom 24 Delič, s číslom 32 Brlik, s číslom 44 Holešovský a s číslom 55 Kozlík. Trénerom mužstva je pán Černický. Domáci celok nastupuje v tejto zostave s číslom 4 Krkoš, s číslom 5 Samanovič, s číslom 6 Lubovský, s číslom 7 Kučan, s číslom 8 Kláň, s číslom 9 Kráľ, s číslom 11 Juri, s číslom 12 Gambiroža, s číslom 13 Klár, s číslom 14 Pohánka, s číslom 15 Ristanovič a s číslom 16 Drapák. Trénerom mužstva je pán Juraj Gacík, asistentom Marian Marchin. Vítam aj rozhodcovskú trojicu. Prvým rozhodcom je pán Zubák Zdeněk, druhým Pavol Fuska a tretím rozhodcom v dnešnom stretnutí je Stanislav Mlinarčík. Zároveň vítam aj technického komisára, ktorým je pán Pavelka. Toľko, vážení športoví priatelia, úvodom pred dnešným extraligovým basketbalovým stretnutím mužov.